Zdravičko ľudia, moje meno je Tom a ja vás vítam u nového videa. V tomto videu budeme driftovať. Takže nachádzame sa v Amerike, v New Jersey konkrétne. Trať má názov Raceway Park, tuším. A jedná sa o driftovaciu trať v New Jersey, teda v Amerike, na ktorej budeme driftovať s Nissanom 200SX, ktorý v tejto konfigurácii má približne 450 koní a pod 1200 kg. Jedná sa o mod, ktorý vychádza pod názvom Gravy Garage. Sú to veľmi kvalitné mody driftovacích aut, ktoré majú reálnu fyziku, sú veľmi pekne graficky spracované a takisto aj zvukovo, veď počúvajte sami. Takže ja na tomto aute mám vlastný setup, ktorý mi pomáha potom lepšie driftovať. No a čo som chcel povedať je vlastne to, že dneska vám chcem ukázať, ako sa driftuje na tejto konkrétnej mape s týmto autom. Ide o to, že napríklad keby ste v reálnom živote chceli začať driftovať, tak prídete sem na túto trať počas traťových dní a ste priradení do začiatočníckej skupiny s názvom C. Táto C skupina má v podstate vyhradenú túto časť trate, kde sú len 3 zákruty, ale tieto 3 zákruty sú pomerne ťažké a pokiaľ ich zvládnete trikrát po sebe spraviť bez jediného problému s kvalitným driftom, s dobrými prechodmi, tak sa môžete dostať o skupinu vyššie. Poďme sa pustiť na to. Tuto niekde by sme začínali v reálnom živote. Takže ideme do trojky. Fú, a vyletel som hneď pri prvom pokuse von. Dobre, nevadí. Nemám ešte úplne totálne zahraté pneumatiky. Je rozhodne dôležitým faktorom, či máte alebo nemáte zahraté pneumatiky. Dobre, takže už by sme ich mali mať lepšie na tom. Dobre, dobre, držím. Trošku som to stratil v strede tej zákruty, ona je dosť ťažká úprimne. Pretože je tam veľká zmena elevácií plus máte iniciačnú rýchlosť oveľa väčšiu, ako máte na konci zákruty. Akože takýto run by nám prešiel. Tuto by už v reálnom živote končil. Dobre, takže trošku spomaliť do dvojky, aby sme mali výkon tejto druhej časti. A naspäť do trojky, pretože potom sa už zase potrebujeme rozbehnúť. Tuto musíme spraviť mini prechod, pretože je tam dosť dlhá rovinka, ktorá sa jedným driftom nedá prejsť. Bohužiaľ, tuto som si vybral totálne katastrofálnu líniu, čo malo za následok, že som potom absolútne nezvládol tú druhú zákrutu a mal som tam, ten drift jednoducho nebol dobrý. Prechádzame k druhej časti, teda za predpokladu, že ste trikrát spravili bez žiadnych problémov, čiže bez toho, že by ste vyleteli z trate, robili hodiny alebo niečo iné, tie jednotlivé tri zákruty po sebe, tak by ste boli posunutí o skupinu vyššie, ktorá má už v prístupe inú časť trate. Táto je v podstate náročnejšia, je dlhšia, je tu viac zákrut, viac prechodov, väčšia zmena elevácie, čiže výšky. Celkovo je to náročnejšie, ale samozrejme aj zábavnejšie, takže poďme sa pustiť na to. V reálnom živote by sme štartovali niekde približne tu. Neberte ma zase úplne 100% za slovo. Takže znova ideme do trojky. Sa snažím držať. Toto auto strašne chce vyletieť tejto zákrute, takže to mi trošku robí problémy. Tam som chytil hlinu, čo kompromizovalo úplne totálne tú jednu zákrutu, ale nevadí, budem pokračovať aj tak ďalej. Trošku klačky kovania v tejto zákrute. Tuto musíme podradiť. A už som stratil ten drift, bohužiaľ. Takže som sa úplne nesústredil na to. A končí vlastne táto bečková skupina touto zákrutou. Takže celkovo tento drift nebol dobrý z tejto časti trate. Takže poďme si dať repete. Poďme dať nejaký seriózny run. A few moments later. Tu sa stráca výkon, treba ísť do dvojky. Fuck this shit, bro.
Dobre, takže posledný pokus. Áno, neutrál, definitívne som neslatil tú spojku. Vôbec, kdeže? Niekedy to proste tá hra nezmapuje dobre, z nejakého dôvodu. Dobre, prvá zákruta úplne super, druhá relatívne OK, tam sa dalo ísť ešte trošku širšie, ale nevadí, prechod fajn. Táto zákruta relatívne v pohode, prechod do dvojky, 180 stupňová zákruta, pri konci dáme do trojky. A tuto máme wallride, ktorý asi nespravím, pretože som si zle nastavil tú zákrutu. Dostávame sa teda k plnej trati, alebo celkovému okruhu driftovaciemu na tejto konkrétnej trati, ktorá pozostáva v podstate z týchto dvoch častí, ktoré som vám ukázal. Lenže je tu ešte pridaná táto zákruta, ktorú vidíte pred nami, a prvú časť, ktorú sme robili, je v podstate z opačnej strany. Takže toľko asi k tomu, kolečko niekde začína tu na pred nami, takže neviem, dáme si možno dve kolečka, uvidíme ako to pôjde. Takže tuto by sme mali mať už nejakú rýchlosť, pretože do tejto následujúcej zákruty budeme rozhodne potrebovať. A to nebolo dobré, nevadí. Dobre, takže toto je pomerne náročná zákruta, pretože zase spomalujete v pomerne veľkej rýchlosti a dať to proste do dobrého driftu. Tuto v podstate treba to auto pripraviť pred tým kopcom ešte do jednej strany a potom hneď okamžite ho prehodiť do druhej. Bohužiaľ som stratil výkon, ako som prechádzal sa z ten kopec, čo znamenalo, že za tým kopcom v tej ľavotočivej zákrute som nebol schopný udržať ten drift. No a tuto máme dlhú rovinku pred nami. Samozrejme, ja nebudem vstupovať do tohto driftu so 130 km rýchlosťou, takže spomalím. Stratil som ten drift. Bohužiaľ. No, tuto to už ide relatívne fajn, v podstate hej, toto už je čistá kópia toho predchádzajúceho bečkového kurzu, alebo ako by som to mal nazvať. Do dvojky. No a tu je ešte wallride, ktorý asi nikdy nespravím, pretože toto je vážne divný. A few moments later. Teraz to už pospájam všetko dokopy tak, ako to má byť. Tak poďme na to. Dobre, takže rozbeh. Táto zákruta. OK, pohode. Teraz prechod do tejto, spomalenie. Flick troška. Dobre, udržanie otáčok aj uhlu. Prechod do ďalšej zákruty. Tuto držím. Tuto pustím ten drift. Tu ho začnem znova, idem doprava teda, potom prehodím doľava. Tu som sa trošku viac rozbehol, ako som sa chcel, ale nakoniec som to nejako zachránil. Dobre. Teraz prechádzame na túto dlhú rovinku, kde v podstate nemám čo robiť, takže tu len takto zo strany na stranu. Samozrejme, čím väčšej rýchlosti, tak tým je to ťažšie. Dobre, tuto už púšťam rýchlosť, spomalujem do trojky, aby sme mali dobrý vstup do tejto zákruty. No, to bolo relatívne OK. Tuto to potlačíme troška ďalej, do širšia. Sa musím vrátiť naspäť, aby som sa zmestil na trať. Jeden menší prechod. Tuto môžem ísť troška viacej do široka, tu už musím ísť do dvojky, pretože nemám výkon. 180 stupňová zákruta, relatívne v pohode, a posledná zákruta na trati je táto stena, ktorú som však tentokrát neprešiel nejako blízko. Takže to by bolo kompletné kolečko na tejto trati v drifte. Ešte vám chcem vysvetliť, že prečo je vlastne driftovanie pri stene na tejto konkrétnej mape také ťažké. A to je z veľmi jednoduchého dôvodu, keď sa pozriete na to, ako je tá stena v podstate, ten uhol nie je proste rovnaký. Vždycky, keď vy driftujete pri nejakom stene alebo nejakom objekte, tak je to väčšinou rovnaký uhol, ale tu v podstate nie je žiadny uhol, je to rovina. Zrazu máte ostrý uhol a potom máte ďalšiu rovinu, čo znamená, že vy realisticky predriftovať toto je dosť náročné. Hlavne v rýchlosti, pretože vy realisticky
jak to mám povedať, vždycky proste musíte setupnúť to auto na ten konkrétny uhol, ktorý chcete spraviť, hej. A keby som ho chcel setupnúť tuná, tak proste musím ísť veľmi pomaličky, hej. A nie rozbehnutý, aj to zďaleka nebolo ideálne, takže... Ale toľko asi k tomu všetko, takže... Myslím si, že boli tu aj nejaké solidnejšie driftíky, dúfam, že sa vám to páčilo, no a vidíme sa pri ďalšom videu, takže zdraví vás Tom, majte sa a čaute!